Servus, vítaj v ďalšom videu. Už teda som sa zverejnil, ale vidíte aj dotonová príprava vôbec. Takže mám tam aj fotku už. Aby ste videli, že kto teda som. A že mám teda ozaj 24, aj keď možno na tej fotke nevyzerám, neviem. Je mi to šumák. Dobre, takže nejako vidíš, tutok vidíš, 35,62 to je dostupné peniaze. Dostupné peniaze znamená, že tam máš peniaze, ktoré ty si vložíš, alebo ti príde dividenda z nejakej firmy, ako teraz naposledy tuším prišla z 3M. Áno, už aj na tej novej pozícii, čo som mal 39. mi prišlo 30 centov. A tuto teda 81 mám. A teda novinka je ďalšia, ako vidíš, nový dizajn, čiže ne, už to vypadá to trošku inak, ten watch list. Je to také krajšie, vynovené, čo vypadá super. Profit vidíš, že je 751,84 a equity, tuto vpravo dole, to znamená vlastne, že koľko peňazí máš teraz, čo si zainvestoval, plus zisk, čiže 9221 dolárov. Keď prekročím 10 000, čo prekročím ďalší mesiac, tak budem nie silver, ale gold účet. Pribudnú tam nejaké výhody, to vám poviem v ďalšom videu. Natočím celé video o tom, aby ste videli, že čo sa vlastne dá robiť. A keď si máš väčší a väčší účet, že aké máš z toho benefity. Môžeme si pozrieť portfólio. To je od tých najviac ziskových. Tu vidíš pravo, tam mi nabiehajú už dividendy, skoro na každom mám niečo. Ďalšia vec, čo som chcel ešte pospomínať, že rozmýšľam nad tým, že by som budúci rok, že by som išiel, že by som melón a etoro dal len po stovečke každý mesiac a že by som začal dotovať ten vlastne ten môj úžasný sporiaci účet, ktorý mi je na nič, ale by som ho začal dotovať a potreboval by som tak 5-6 tisíc tam mať a potom rozmýšľam, že zoberiem byt, kúpim byt na hypotéku a chcel by som ho prenajať, že vlastne by som nemal len takéto papierové aktíva, ale mal by som aj niečo také hmotné. Uvidíme, že či, no však potom, či to banka schválí jedno s druhým, ale teda asi od budúceho roka začnem dotovať čo najviac ten sporiaci účet, aby videli banka, že mám peniaze a skúsime kúpiť byt nejaký. To je akože len do budúcna, no, že čo chystám, keď ho kúpim, tak budú určite aj videá z toho bytu. Takže máte sa na čo tešiť každopádne. Dúfam, že vás to aj namotivuje trošku. Aj keď teda viem, že niektorých to nemotivuje, čo teda robia 50% ročne alebo 100%. Ďalšie som chcel ukázať vlastne tento newsfeed, to som vám nikdy ešte neukázal, tuším. Toto vidíš vlastne, že koľko som v ten deň zarobil, aký mám celkový zisk, tuto, že som mal 7,5, 7,600, potom som vložil 9000, 9200, 9200 a tak sa to pohybuje. A toto vlastne vidíš, čo tí ľudia píšu, čo hovoria. Máš jak Facebook, jak keby investičný. Potom vám ukážem tuto, že vlastne to vidíš, že to, že koľko ma ľudí kopíruje, koľko ma len sleduje, že mňa majú vo watchliste. Toto je hlavne, čo som chcel ukázať, že koľko som spravil tento rok, 20,68%, lebo sa ma to furt vlado vypituje. Ono by som spravil oveľa viac, keby som len v januári vložil a nič nerobil. Lenže ja keď kladám každý mesiac, tak sa to trošku skresluje, že vždycky je tam viac peňazí, tak tie percentá sú není také veľké, takže keby som nevkladal, možno máme 25-6%, a tak to mi nevadí. Ja tam potrebujem vkladať a nepotrebujem mať 20% z 1000 eur, ja chcem mať 20% z 10 000 eur, vo z 20 000 eur. No a toto som chcel ukázať aj kvôli hentomu, že teda tradovať, áno, však ja som tiež tradoval, aj kryptomeny som robil. Vidíš, tu som zarobil tiež 3,2% v februári, potom o 25% som prišiel,
V apríli zase 30% som zarobil a potom som to vymazal. Čiže toto, keď sa pýtate, či som absolvoval nejaký kurz, alebo kde som sa ja naučil o investovaní, o dividendách, o všetkom možnom, tak rok 2017 a 2018, čiže tých 500 eur, čo som minul, to bola moja najväčšia lekcia a už nikdy o to nechcem takto dojsť. Takto jednoducho do to dojsť o tie peniaze. Pretože keď ma kopíruje 15 ľudí, nemám pod správou len moje peniaze, ale mám peniaze aj druhých ľudí. Či zase je to o niečom inom. Tuto vidíte vlastne, čo som obchodoval najviac. A že teda robím 4 za týždeň obchody. 5 mesiacov držím teda. Priemerne. Ono je to dlhšie, lebo Apple napríklad držím od januára. Odkedy som bol aktívny a profitable weeks. Ale tam počítajte roky predtým. Ale teda tento rok vidíš, že maximálne som dropol o 9,3% a to som bol bez páky. Si zdobre, že máš páku krát 5, tak vypne hneď. Proste ten mesiac bol blbý na akcie, keby si mal krát 5, tak si túto vypatý hneď minus 50% asi skončený. No a vtedy boli všetci tiež vyplašení, že Ježišmaria, že ide to zase krešnúť a jún 7,5 hore, ďalších 1,8 hore, potom minus 1,88 a zase to išlo len hore. Ono z dlhodobého hľadiska sa nemáš sa čoho obávať, keď investuješ na dlhé obdobie, tak ti to môže to plne jedno, že jak je to teraz. Každá jedna firma, vidíš to. Tuto to bolo, že aký pád zo 78 a teraz to je 370. Tuto vlastne vidíš, keď si populárny investor, tak tuto vidíš, koľko, že ma teraz začali kopírovať noví štyria. Keby som došiel tento Rising Star, tak už si žltá hviezda, nie modrá. Tuto vidíš vlastne ľudí, čo ma kopírujú. A tuto vidíš AUM, toto ale neukazuje, že za koľko dokopy ma kopírujú. Ono je to nejaký 25 tisíc alebo 26, ale ukazuje to až keď máš 20 kopírantov, čiže ešte mi chýba 5. Keď niekto je taký, čo chce investovať a nevie ako, tak kľudne mi môže zveriť a ja, keď na náhodou niekto kopíruje, tak vlastne to robí presne to isté, čo to robí mne. Čiže ja keď nakúpim Apple, tak kúpiš ho aj ty. Keď ja niečo predám, tak to predá aj tebe, síce ja nepredávam, ale proste kopíruje to presne moje pohyby a moje, čo ja robím. Presne to isté spraví aj tebe. Ale kopírovať odporúčam takým, že teda buď na to nemá čas, alebo má slabšiu tú psychiku, že nevie sa udržať, že zveríš ich niekomu, komu veríš, ktorého stratégia sa ti páči. Ja napríklad nepákujem, môžeš to zveriť niekomu, čo pákuje a robí, ja neviem, viac percent ročne, ale tam je oveľa väčšie riziko, čiže to už je na každom, kto to je akože zhodnotí. Ďalšiu vec, čo som chcel ukázať ešte teda, sa pýtate niektorí stále, že ako sa nakupujú tie akcie. Čiže normálne takto máš watch list, ja teda nemám na celú jednu akciu, ale môžeš to kúpiť hneď tu, takto, na to pečko, keď klikneš. Dá si leverage 1, vypneš si aj jedno, aj druhé, teda nemusíš, ale ja to vypínam. Toto no sell loss znamená, že ti to pri 50% strate, že ti to zavre. Ja nechcem, aby to zavrelo, lebo ja držím aj keď to padne talko, tak isto ja, keď mi padol Heinz Ketchup. A toto vypínaš pri zisku 50%, to tiež nechcem, lebo by mi zavrelo napríklad Apple, kde mám 70% zisk. No a potom už vlastne len kúpiš. A tu si určíš, koľko chceš, ja neviem, 50 euro. A tu si dáš potom, že kúpiť. Teraz je tam, není tam cena, lebo je market zatvorený. Keď klikneš na toto, tak ti kúpi za túto cenu, ale najlepšie je na ten market, keď to kúpiš cez víkend, aby ti to nakúpilo hneď, ak sa to bude dať. Ďalšiu vec, čo som chcel hovoriť, market, kedy sa otvára. Ja mám zainvestované v americkom a teda v európskom, francúzskom alebo nemeckom. Francúzske a nemecké majú rovnaký časový rozptyl, že kedy sú otvorené, čiže od 9. od rána do 17.30 cez pracovné dni. Sobota, nedeľa je to zatvorené a trhy sa nehýbu. Ďalšia vec, americké akcie idú od 15.30, pondelok sa otvoria, vždycky večer o 10.00 sa zatvoria. A tiež od pondelka do piatku, cez víkend to zatvorené, jediné čo ide cez víkend, to si môžeme pozrieť teraz, je Bitcoin a kryptomeny.
Vidíš, to je otvorené. To ide 24 hodín denne, aj keď teda Bitcoin teraz trošku upadá. Ja som investoval osobne do Ripple, XRP. A ja som ho mal práve že túto. Ja som z tých 500 eur mal nejakých 2000 aj viac. Ale som to nevybral, čakal som, že to pôjde vyššie stále, jak aj Bitcoin, a nakoniec to potom vyššie už neišlo. Čiže ono vždycky investuj do toho, čo mu veríš a vieš to dlhodobo držať. Ten Ripple neviem dlhodobo držať, lebo neviem ani čo to je. A 99% ľudí podľa mňa, čo investuje do kryptomien, ani nevie, čo je kryptomena a nevie ani, čo je blockchain a nevedia o tom nič. Čiže nebuďte blbí a neinvestuj do voľačov, čo nevieš. Keď chceš investovať do kryptomien, tak si to naštuduj a potom sa rozhodneš, či do toho ideš alebo neideš. Ale ja osobne si myslím, že najlepšie je to takto. Investovať si do firiem, ktorým veríš, ktoré poznáš, a vôbec sa to nemusí potom trápiť. A teda aj toto to ukazuje ako nové, že si klikneš len na to, a predtým to takto pekne neukazovalo. Čiže hneď vidíš, 56,91 mám zainvestovaného, $42 mám zisk, čo je 74%, a hodnota je 99,17, a hneď aj vidíš, za koľko som ho nakúpil, za $150.12 som kúpil 0,38 kusa. Čiže za $150 som ho kúpil. Keď sa pozrieš, tak som ho kúpil presne tu. Úplne dole. Keď sa prepadol, tak vtedy som ho kúpil. Čiže najlepšie sa kúpuje, keď to prepadne. Všetci to budú kúpovať teraz na vrcholoch. Vždycky. Teraz sa nikto nebojí kúpovať, to je zaujímavé. A keď to drbne celé dole, vtedy máš nakúpiť, tak vtedy sa všetci boja, že to bude neviem aký prepad. Vtedy kúpuj, keď to padá. Takisto aj Heinz tiež padol. Tuto ho určite všetci kupovali, a keď padal, tak už len predávali, preto aj padá hlbšie a hlbšie. Ja som si prikúpil tuto za 9,78% už v pluse, a 50 centov už mi došla dividenda, tuto už $1.20. Aj nové ikonky má, napríklad Google má novú ikonu, keď si si všimol, predtým to takáto nebola. Ten teda rastie celkom dosť. Čiže to som chcel povedať, čo som chcel ešte povedať. Tuto si môžeš meniť zmenu, že či za jeden deň, víkend alebo jeden mesiac. Vidíš, za mesiac FV išla o 8%, Loves o 5,9%, Walgreens o 10%, tam som plus 12%. Tu vidíš tiež, že z dlhodobého hľadiska rastie. Nie je tam nejaký neskutočný rast, ale máš tam krásnu dividendu 3%, čiže keď chceš žiť z dividend, tak by si mal mať v portfóliu takéto dividendové akcie, ktoré ti dokážu platiť účty. A čiže takto, no, ten dlhodobý pohľad, tento rok som mal cieľ, ktorý mám zapísaný v diári, vždycky si zapisujem ciele na každý rok. Tento rok som mal cieľ tých 20 000 eur, aby som mal. Čo bude, to idem cez mŕtvoly, to 20 000 budem mať dokopy zainvestovaných. A teda budúci rok by som chcel ten jeden alebo dva byty. Uvidíme, čo povie banka. Keby povolili aj dva, tak zoberiem dva. Lebo ti stačí 10%, čiže tuto, kde ja bývam, sú jednoizbové byty okolo 45-50 000. Čiže aj keby stal tých 50, tak mne stačí 5 000 eur a môžeš si ho kúpiť na hypotéku. Čiže pôjdem do toho. Čiže dúfam, že sa ti to videa páčia a že sa to trošku motivuje, aby si začal aj ty investovať. A to je asi v tomto videu všetko, čo by som chcel povedať. Ale krásne to spravili, sa mi to páči, tá grafika nová. Som spokojný. Ešte dividendy by mohli túto hlásiť. Že keď ti niekto napíše, teda keď ti príde dividenda z akcie, by mohli túto dávať do upozornení, že prišla ti dividenda, bolo by to lepšie. Dal som im ten návrh, uvidíme, či to spraví alebo nie. Lebo keď mi prišiel z toho 3M dividenda, tak nevieš, keď to nesleduješ, tak nevieš, čo ti prišlo. No, ja to sledujem, takže viem. No teda prišla túto dividenda.
Ono je to, vždycky je to o tom dlhodobom pohľade, lebo si zober, že ja tam mám teraz tých 20 tisíc, tam bude do konca roka našporených. Keby dám 20 tisíc, ja mám 24 rokov, keby vkladám len 200 eur mesačne, nemusím vkladať tých 1500, jak vkladám, alebo 1300. Dám mu rok 10%, za 30 rokov sa pozri, budem mať 54 a budem skoro milionár. Ono je najväčší tvoj kamarát je čas. Čiže ono není, nejde o to, aby si robil 50% ročne a 2 roky a potom o to došiel. Ty potrebuješ robiť 30 rokov dobre percenta, aby si dokázal z toho peniaze zarobiť. Vidíš tu, že navkladáš tam nejak 80 tisíc a máš z toho 850, čiže 92 tisíc vložíš. 760 tisíc zarobíš, čiže vidíš tu, ako to ide. Prvý rok máš 20 tisíc, zarobil si 2200. Ďalší rok by si mal zarobiť tiež 2228, ale keďže je to zložené úročenie, tak sa ti to úročí už tých 24600, čiže sa ti to tam pripočíta, už máš 2700. Čiže tam máš skok nejakých 500 eur a pozri sa tu ďalej, už keď máš 600 tisíc, tak máš 65 tisíc úrok v tomto roku. V ďalšom roku už má 72, tam už 7000 eur rozdiel. Keby tam vkladáš po 100 eur, to nenavkladáš. Potom normálne to predbehne tvoju prácu. Tak rýchlo ti to bude rásť, že ti to predbehne tvoju prácu. Ale teda chcem byť rozložený, takže kúpim určite asi aj ten byt. Keby to nevyšlo, tak to nevadí. Tak všetko, čo z toho sporiaceho už to našporím, tak to bachnem potom do akcií a do milóna. Nič sa nestane. Ale chcel by som začať odkladať na ten byt a uvidíme, čo z toho bude. Takže v ďalších videách určite budeš vidieť zase niečo iné. Určite natočím o dividendách, aby si si vedel pozrieť, koľko ti tento mesiac prišli napríklad na eTore. A určite natočím nejaké video aj o tom eToro klube. Teraz som Silver. Že aké výhody ti z toho plynu. Tam už keď si akože lepší, tak máš aj predplatné časopisov a tak ďalej. Financial Times a neviem ešte čo všetko. V ďalšom videu to potom natočím. Čiže zameriavaj sa na dlhodobé hľadisko, nerob to na chvíľu, na rok, na dva. Musíš robiť roky tie percentá, aby si sa mal dobre. Takže myslí na to, nič nejde rýchlo a nič nejde hneď, ani za rok, ani za dva. Ja som tiež ani za rok nenahrabal tie peniaze a ani za dva vlastne. To som šporil veľmi dlho, lebo som tam tiež na začiatku vložil nejakých 5000 alebo koľko a potom postupne som vkladal. A ja som pred 3 rokmi mohol odložiť 100 eur, 200 eur, len sa mi rozbehlo moje podnikanie, čiže preto sa mi rozbehol aj príjem a preto môžem toľko veľa investovať. Ale niekto druhý by napríklad nemohol toľko investovať, lebo buď by robil menej, lebo ja robím ozaj veľa, alebo by nedokázal ušetriť toľko, čo ja, lebo ja šetrím ozaj dosť. Makám, že neviem, keby sa ke mne niekto postaví, že aby sme vedľa seba robili, neviem, či by ma niekto prekonal. Takže asi toľko. Takže počujeme sa v ďalších videách a som rád, že ma sleduješ, jak sa ti ľúbia moje videá, tak daj like, odber, nech máme 1000 odberateľov, čo najskôr a počujeme sa v ďalších videách. Čaute a pekný víkend ešte, lebo teda deň, to už bude pondelok. Čaute.